Igor Matovič sa rád prezentuje ako neústupný bojovník proti korupcii a mafii, no jeho minulosť a súčasnosť svedčia o opaku. Pavol Foriš, bývalý príslušník SIS, odhaľuje Matovičove temné tajomstvá, ktoré sa doteraz vyhli spravodlivosti. Foriš upozorňuje na Matovičove zločiny, ktoré sú nasledovné. 1. Matovič podviedol daňový úrad tým, že využil svoju matku Máriu ako daňového úniku. Podľa uznesenia o trestnom stíhaní spoločnosti Region Press, Matovič tvrdil, že nemá doklady o nákupe pohonných hmôt, pretože auto používala jeho matka Mária a ona mu účty nedala. Z knihy jazd vyplýva, že Mária Matovičová mala za rok najazdiť na aute 223 043 kilometrov. 2. Matovič sa zbavil svojej firmy pred kontrolou daňového úradu fiktívnym predajom Pavlovi Vandákovi za 122 miliónov korún. V ten istý deň mal Matovič dostať z firemného účtu 121 miliónov korún na svoj súkromný účet a zvyšný milión v hotovosti. Matovič tiež odovzdal Vandákovi celé účtovníctvo firmy za obdobie 1997 až 2008. Vandák povedal policajtom, že mu Matovič nariadil, aby nedvíhal telefóny a že bude len vymáhať pohľadávky. 3. Matovič obišiel clo tým, že doviezol tlačiarenský stroj rozobratý na kusy a potom ho poskladal. Matovič ako dôvod uviedol, že stroj kúpil na predaj. Tým sa podľa uznesenia vyhol zaplateniu dane vo výške viac ako 71 000 eur. Pri kontrole našli daniari stroj v prevádzke. 4. Matovič je plagiátor. V diplomovej práci odpísal 2 knihy a predstieral, že je to jeho dielo. Neskôr priznal, že práca nie je v poriadku a že je v tejto veci zlodej. 5. Matovič sa vyhol odpovedi na otázky o investovaní v Arce Capital. Prepáčte, niekto vám podsunul nejaké bludy a ja teda kvôli tomu Pavlínku otravovať nebudem. 14 rokov sa absolútne nemiešam do toho, kam sa Pavlínka rozhodne investovať, a túto tradíciu budem poctivo dodržiavať naďalej. A keď to nezaujíma mňa, nevidím prinajmenší dôvod, aby to zaujímalo niekoho iného, povedal Matovič. 6. Matovič s manželkou kúpili od Majského zastavané plochy s výmerou 5188 štvorcových metrov. Za pozemky zaplatili Majskému približne 1 000 000 korún v starej mene, 34 000 eur. Zaujímavosťou je, že už v tom čase mal spomínaný majetok takmer dvojnásobnú hodnotu oproti cene, ktorú zaň Matovičovci zaplatili. Znalec nehnuteľnosť v tom istom mesiaci ohodnotil na sumu 1,8 milióna korún, 59 000 eur. Kšeft s tunelárom, dvojnásobný rozdiel v cene a podozrivá zmluva. Výsledok Matovič bol hneď o 1 000 000 bohatší. Aké slušné a transparentné, že? Úplný boj s mafiou, ale Matovič s Majským obchodoval aj ďalej, dokonca už v čase, kedy bolo každému jasné, že Majského kontroverzné podnikanie pripravilo o úspory obrovské množstvo ľudí a Matovičovi to vôbec nevadilo a naopak sám si napakoval vrecká. Keď zaplatíš o 370% menej a na biznise s Majským zarobíš milióny, v júni 2002, 4 mesiace po krachu nebankoviek a začatí trestného stíhania, Matovičovci obchod s Majského firmou zopakovali. Tentoraz podpísali zmluvu o kúpe 2 parciel v areáli s akciovou spoločnosťou Škoda Sipox Holding. Takmer za 9 000 štvorcových metrov zaplatili Matovičovci opäť iba rovný 1 000 000 korún, 33 000 eur. Hodnota parciel však podľa znaleckého posudku, ktorý je súčasťou zmluvy, bola v tom čase viac ako 3,7 milióna korún, 123 000 eur, čo je o 370% viac, ako bola kúpna cena zaplatená Matovičom. 7. Matovič potvrdil, že sa stretával s Kočnerom. Niekoľko Matovičových nenávistných výrokov proti občanom Slovenskej republiky.
1. Matovič chce vziať zdravotnú starostlivosť občanom, ktorí sa nedajú otestovať na COVID v plošnom testovaní. Dostali by menší diel zdravotnej starostlivosti ako tí, čo na test pôjdu. A na špecialitky si budú priplácať, vyhlásil Matovič. 2. Matovič sa vulgárne vyjadril, ľudia serú na pravidlá. Matovič vodu káže, víno pije. Zavaril si, keď svojou účasťou na veľkej svadbe svojho kolegu Šipoša Matovič ignoroval všetky vlastné výzvy voči občanom. 3. Matovič o proteste voči jeho osobe. Správali sa ako opice, vodné delo si zaslúžili. Budem sa pýtať pána ministra vnútra a pána policajného prezidenta, či sa nedalo zhromaždeniu zabrániť už v počiatku. Povedal Matovič s tým, že protestujúci si vodné delo zaslúžili a zaslúžia si ho aj na budúce. Matovič účastníkov demonštrácie voči jeho osobne označil za mafiánov a fašistov. 4. Mudroseráči, ktorí predvádzajú neuveriteľne farizejské naškrobené drísty. Aj tak nazýva Matovič kritikov, ktorým prekáža, že namiesto informovania o kľúčovom prebiehajúcom samite v Bruseli zásobuje verejnosť výhradne zábermi svojho jedla, pitia, výhľadu z balkónov či policajtov a hudobníkov. Len zo pár minút potom, ako túto odpoveď tlmočil v novom príspevku, sa odfotil na policajnej motorke. Tak rád by som vám sem dal foto z toho, ako suším na slniečku pod oknom v hoteli opraté tričko, ponožky, ale radšej nedám a zostane vám len predstavivosť, písal Matovič. Hneď by sa mi do komentárov zbehli všetci múdroseráči slovenského sveta a súkali by svoje pohoršené múdrosti. 5. Matovič nazval Slovákov na hraniciach, ktorí sa nevedeli dostať domov, že sú psi. Na jar boli na hraniciach napríklad aj matky a otcovia rodín, obyčajní slušní slovenskí občania a Matovič ich nazval štekajúcimi psami za plotom. Matovič povedal, nenechať sa vyrušovať krikľúňmi z boku alebo spoza plotu, kričiacimi, ísť v duchu takého toho, ako sa hovorí, že psi štekajú karavána, ide ďalej. Nepokazme si to kvôli psom, ktorí vyjú za plotom. Matovič za vraždou Kuciaka. Reportáž Martina Daňa.